Dobrý deň, pekne vás vítam v našom dílerstve Štvorkolky Poprad. Štvorkolkám sa venujeme od roku 2006 a dnes si pozrieme priestory, v ktorých máme produkty značky BRP, ktoré máme v ponuke od roku 2012. Okrem predaja produktov BRP sa venujeme aktívne aj jazdeniu a testovaniu týchto produktov. Naše štvorkolky BRP značky Can-Am sme poslali už aj do Južnej Ameriky, kde sme si prešli Bolíviu, Čile, Argentínu, alebo do Ázie, kde sme si prešli celý Pámir, Kyrgyzstan a Tadžikistan. Okrem týchto mimoeurópskych aktivít sa aktívne zapájame a jazdíme aj na Slovensku, poprípade v blízkom Rumunsku. Na Slovensku jazdíme aj trojkolky, jazdíme aj štvorkolky a môžete sa k nám pripojiť, pokiaľ takúto akciu budeme v budúcnosti organizovať. V našich priestoroch okrem showroomu nájdete aj autorizovaný servis všetkých značiek a produktov, ktoré máme v ponuke a tu sa vám o vášho miláčika veľmi radi postaráme.